tá reholnička má jedno šťastie, že tam, že ju uniesli len ju. Že ju uniesli len samu, lebo ja som si tak skúšal predstaviť, že keby ju, predstavte si, že by ju, nedaj Bože, uniesli spolu s našimi cirkevníkmi, ja neviem, s Kufom a s arcibiskupom Sokolom. A teraz predstavte, ak by prišlo, že dáme jej, že chceme za vás 1 milión. Tak peniaze by nechodili, tak tým pádem, tak vás budeme jedného po druhom. Začneme Kufom, potom Sokol a nakoniec reholnička ako tretia. Tak dali by im, že vaše posledné želanie. Tak Kufa by povedal, tak ja by som dal takú hodinovú dobrú kázeň o gendery. No. Sokol povie, ja by som zaspieval všetky žalmy. A vy, pani reholnička, povedal, viete čo, ak môžete ma zabiť prvú.